Športová hala na Kolárovej ulici v Holíči sa 7. decembra stala dejiskom finálového turnaja Bratislavskej ligy v boxe. Na podujatí s medzinárodnou účasťou organizátori z domáceho boxklubu privítali spolu s primátorom súťažiacich z 8 klubov. Diváci videli 14 duelov v rôznych vekových a hmotnostných kategóriách. Pozornosť domácich fanúšikov sa sústredila predovšetkým na súboje reprezentantov boxklubu Holíč, ktorého drese nastúpilo 9 borcov. Svojich súperov postupne zdolali Kristián Harasník, Sebastián Chocholáček, Alexander Poliačik i Jakub Hrica. Vo svojich kategóriách uspeli aj slovenskí majstri Viktória Danielová a Kristián Daniel. Finálové podujatie v boxe prišli svojou účasťou podporiť niektoré osobnosti tohto športu. Bývalí kouči i súčasní úspešní tréneri z Holíča Bielík, Hřiba, Michálek a Jurkovič. Nechýbala legenda slovenského boxu, už 91-ročný olympijský víťaz roku 1952 Jan Zachara. Vzácny host mal pre víťazov pripravené originálne ocenenia. Bratislavskú ligu boxu vyhral boxklub Holíč. Nás teší, že za najlepších boli vyhlásení mladí domáci pestiari Kristián Harasník a Viktória Danielová. 3-0 na hore.